Nemám nič pripravené. Sme na baťových trailoch. A to je starý outfit, prečo si chceš dať starý? Nemám peniaze na nový. Bicykel už máš tiež starý. Ten už má určite viac ako pol roka. No to už áno. Stará kokotina. Povedz tlaky pre divákov. Môj setup je taký, že ho treba dofúknuť. Sa ešte uvidí podľa toho, koľko energie bude v pumpe. Ešte sme len vyšli z parkoviska a Michael sa stratil. Hej! Tu! Kde si išiel? Ja som myslel, že ideme tie druhé najskôr. Toto? To už pri tebe. Som si povedal, že to je normálne, že máš takúto high-tech technológiu. Ukáž, čo tam máš? Bolo na čase. Dokopy nič. Ale čo by si chcel na stovku? Sadičky. A pekné to je čisté. Ešte si to nemal? Tu mám, pozri. Nič. Dosť dobré. Čo to je za systém? To je nejaké malé fonečko? Alebo... Čo to je? Malé fonečko. Čo je fonečko? Nepoznáš fonečko? Krása. Michael znáší. Zabudol som si kameru. Jo, držiak na kameru na prilbu, tak to budem aspoň takto točiť. Nevidno zakrytí. To vôbec. Klouže to. Toto paprade natoč, pozri. Také nemáte bánové. Na čo by nám bolo? Na okrasu. A na vence, na cintorín. Je to strašné. To dáš, nie? To som dal bez problémov, ale... Tak potom easy. Necítim sa vôbec komfortne. Poď na to. Poď na to. Čo ti, ja nejdem, však to sa šmíka. Ale poď, nešmíka sa, tu dole už nie. Nejdem, mne sa to seriózne šmíka. Poď. No me gusta. Pozri sem. No me gusta. No me gusta. Dáš mekmil? Nein. A ho nevidím ani teraz. Vidíš ju? Nebojíš, poď. Hej, jeleň. Odišiel. Ja môžem otočiť hore kopcom. Hej. Pič. Jebal to pes. To tie lacné kolesa. Kade to chceš ísť? Rovno? Regom.